som to do očí. Áno, tebe. Aby som na vás nevidel. Aby ostatní videli na teba. Poprosím vás, prednášajúci dopredu tuto, aby ľudia vedeli, kto vás bude školiť. Ešte nemáme správcu strelnice, chvíľu vydržíme. Už je tu. Dobre, tak ja vás vítam na prvom celoslovenskom stretnutí Webfora. Väčšina z vás máte tieto vizitky. Včera na poslednú chvíľu nás napadlo, že treba k tomu aj nejaké zicherky, preto je to týmto sponkami podošívané, takže tak, ako sa to dá, tak si to nejak dajte. Kto chce, dopíšte si normálne svoje meno, poď to, kto nechce, nemusí. Keď budete rozprávať medzi sebou, tak sa asi aj predstavíte svojím menom. Len človek zabudne, hej? 5 ľudia mu podajú ruku a už nevie, kto je kto. Nepripínajte si to na vajce alebo onej blbe, keď vám Ešte dôjdete k úrazu a Mišo Butvin vám to tu potom bude zašívať. Na šijacom stroji. No presne, ako to mám Mišo. Ja som rád, keď sa tým bude také. Hele. No, takže začneme takto. 15 minút prebehlo, už dokonca 2 minúty, viacej čakať nebudeme, aj tak chýbajú iba nejakí traja ľudia. Na tejto strane, alebo dvaja, na tejto strane, čo, takto prišiel? Hej. Na tejto strane sa bude strieľať tá mierenka, predpokladám, že tu nebude veľa ľudí, väčšina si pôjdete pozrieť na tie dva parkúry, streliť si to. Tak ako som písal na fóre, budú tam dvaja inštruktori, skúsení strelci PSC a rozhodcovia, ktorí vám povedia, ako sa správať na tom parkúre pre tých, ktorí vôbec nevedia, o čo ide. Sú tu asi aj skúsenejší borci, takže poslúchajte ich. Všetko sa robí na pokyn rozhodcu. Po strelnici so zbraňou budeme chodiť iba v púzdre, samozrejme vybité, tak ako som vám skontroloval, ale to vám povie potom správca strelnice bližšie. Zbraň sa tasí až na povel rozhodcu na parkúre, takisto sa schováva do púzdra. A manipulovať tam na tej SA zóne sme boli všetci, tam nesmiete manipulovať so zásobníkmi. Zbraň z púzdra môže ísť zásobník, toho sa ani nechytáte. Môže sa stať, že sú prázdne, ale nikto nebude riskovať, že niekto tam má nejaký náboj a vyjde ráno. Nepotrebujeme tu žiadny prúser. No a zrušili sme tú súťaž, hej? Vezmeme to tak viac ako školenie. Každý si bude môcť ten parkour alebo obidva streliť viackrát, aby ste vedeli, jak sa zlepšujete. Keď vám možno, že bez nejakého vysvetľovania, ak pôjdete a potom vám vysvetlia, to je už na Zdenovi, ako to zoberie, potom vám vysvetlí, ako by ste to mali takticky strieľať, ako prekázať ten parkour, že či došlo k takému zlepšeniu alebo nie, a potom možno aj tretíkrát, aby ste vedeli, keď ideš 3-krát na parkour, čo to urobí. Vyhodnocovať sa to bude tak, že máme skoršíty urobené a keď pôjdeš 3-krát, tak budeš mať 3-krát zapísaný ten skoršít. Ale budeš tam mať svoje meno a budeš mať 1, 2 a 3 a potom sa vlastne vo výsledkovej listine nájdeš, ktorý možno, že niekto pôjde najlepšie na prvýkrát. A čím viac strieľa, tým to pôjde horšie. Aj to je možné. No, to by sme mali prvý deň streľbu. Na druhý deň by sa už nemalo strieľať, hej, správca tu už nebude. Keď odstrieľame toto, samozrejme nemusíte tam sedieť celý deň. Môžete si prejsť potom na mierenku, ja budem tu na namierenke na vás dávať pozor a veliť. Môžete pendlovať hore dolu, môžete sa rozprávať, kde samozrejme nie, že budete loziť popred túto hlavne našich zbraní. A na to si my dáme pozor už, čo budeme na vás